Takže sme na futbalovom štadióne, strhlo tú strechu počas búrky. Môžete nám k tomu niečo povedať, ako to prebiehalo? Vy ste z toho cirkusu, ktorý práve odchádza, ano, sa sťahuje. No, prišla búrka, začalo pršať veľa a najednou strecha sa prevrátila. Spadlo nám to na auto ešte. No potom prišiel ten autožiaral, zvíjal to hore, aby sme dostali auto ven. Nikomu sa nič nestalo? Nikomu nič sa nestalo, zapáč. Z ničoho nič to strhlo dole. Ničoho nič, no, išlo to naraz. Auto vám pomohli nejako vyprstiť požiar? Pomohli nám to, no. A vy ste svoje veci stihli odsťahovať teda? My sme stihli odsťahovať, hej. Ako dlho to trvalo? Ako to bol moment? Tak 20 minút. Nečakali ste, že sa niečo také stane? Ne, nebolo vidieť. No, zrazu to prišlo. A zlákli ste sa zrejme, poviem. To pravda, no. Tu máme aj deti, aj dcery, synovia, všetko. Bol tu niekto z požiarníkov, z policajtov za vami a tak starali sa vás? Aj policajti boli, hej. Dobre, tak ďakujeme pekne. No, za málo.